Takže vítam vás, Majo, Doriti mi to laguje, u 8. dielu na hru Minecraft a asi aj posledného, nechcem vás klamať. A možno ako špeciál, možno, fakt, no určite, ideme teraz kopať do mojej krásnej diery. Tu, však je krásna. A konečne máme 32 šipov, ktoré som si tentokrát vykraftil. A nezabíjal som tých kostlivcov. A nechápem, čo máte proti Hečkovi, ale to nevadí. Ja kľudne s ním budem nebudem natáčať, ale druhú sériu som chcel natáčať s ním, tak prosím vás, napíšte mi do komentárov, že či druhá séria má byť s Hečkom, pretože by som bol strašne rád a konečne som si včera kúpil držiak na mobil. Som takto šťastný, že to ani svot nevidel. A my ideme kopať, už som tu našiel železko, uhlíčko, ale diamanty ešte nie. A možno je to, že moc vysoko ešte, pretože diamanty sú asi... Takže som to počul, že? Či to sa mohlo to? No, každopádne. What your problem? No, tak efficient. Želiesko, ja som vám hovoril. Počkaj, ja sa najskôr prekopem z tejto hnusnej hlíny. A na meči mám Far Asphalt. Konečne. Pretože sa mi stala nepríjemná vec. Uhlie, ktoré mi dáva XP, to je fakt grevo. Ja. Voda, problém. Jajs. Hej, to čo je zase grevo. Už dneska po 1000-krát. Mám grevo. To je strašne zlé, ešte ma to aj zavali. A nejak furt kašlem. No nevadí. A keďže to možno bude posledná časť, tak toto videjko bude presahovať cez mobilné dosa, neviem aké to, jak sa to povie. Tak to bude 15 minútové videjko, neviem, či to mobil vydrží, ak to nevydrží, tak bohužiaľ to padne. Alebo to prestane natáčať. A ja to budem rozprávať len tak. A mám prichystané aj pitičko, ktorého je fakt málo. No. To je proste otrásne. Krásne pitičko. Doričky. Hele, kde som sa tu objavil? OK. Počkajte, idem na povrch. Neviem na čo. No, lebo si myslím, že už sa stmíva. No, ako môžete vidieť. Ja si musím dať pitičko. Musíte chvíľku vydržať. Dobre, pitičko. Také malinové, osviežujúce. Mňau. Asi malinové? Ale pravde. Jo, nie, to je čierna rybezla. No, ako keby som to nepovedal. A dúfam, že druhá séria bude... jak som sa lakal, čo je to niečo? No a určite si v tomto dieli už musíme dostávať našu dlhodobú vysnenú... jak sa to volá? Stodolu, tak čo to je? Stania. A osvetí ma strašne noha, neviem prečo. Požral kek! Jaj! OK. What the fuck? Pomôžem, slnko.
tak nie nebolo. Akože ja som si tu takedy kopal drievko a na mňa tu vyskočil malý zombík. Skoro ma prizabil. Kosťa. A vždy sa skrýva práve úplne zlá Kosťa, ja ho snad zabijem. Kosťa jedna... Ty Kosťa, no počkaj, teraz začneš horeť. What your problem? Jak to, že horím? Hele, niekde tu bola zas Kosťa. Nebola. Jak to, že horím, pretože ten meč nemal byť na mňa, ale na tú Kosťu, pretože mám fajn respekt. Jak to rýchlo rastie, to je hrozné. A niekto som ti pošiel pavúka. No dneska. Tak je, ešte tam furt je. Ešte som mi nezakopal. Obišiel som si domček a nie je tu žiadna príšera. Čiže sme v pokoji ako cukru. Druhá séria, myslím si, že bude na viac dielov. Naviac, nie najviac, tak. Čo som to povedala, ani sám neviem. Že až také blbé to je. Si to ani svet nevidel, ak mám povedať fakt. A to fakt svet nevidel. Žiadneho človeka, ktorý nevedel ani čo som hovoril. Takže asi tak. No dobre, jedno bledé a jedno hnedé. Či aké to je? Ešte sa musím rozhodnúť, či ich nechám v klietkach, ale to bude asi najlepšie, mám taký pocit. A ešte sa vrátim k tomu Hečkovi. Nechápem, čo proti nemu máte. Jeden tam napísal, že mi bude dávať dislajky. To je troška detská vyhražka, ale nemám nič proti nemu. Keď to tak myslí, tak nech si to myslí, ale ja neviem. Nejak zrazu. Keď som naznačil sám, bolo dobre. Ja tomu nechápem, ale druhú sériu fakt som chcel s ním natočiť, tak what the problem? No hurá. Takže asi s ním aj natočím, len že druhá séria by mala byť multiplayerová. Takže. Nestrašne tá noha štipe. A včera som bol v Partizánskom a bola tam úžasne studená voda. Tak. A niekto mi tam sa mi posmieval, že mám builded 1, keď mám builded 3. Dobre, ježiš, ja nemám plný hunger bar, takže sa napapáme. Ešte papaj, nebudeš papať? Dobre, nebudeš. Nebudeš papať. A to železo dáme krásne vypecť. OK. A schováme si. Ja mám tiež, som vám už ukazoval, že mám 16. Toto je z nedru, tak. Gravel sa nám vždy hodí. Hlína. Kamene si schválame sem do spodnej časti. Dobre, mám to. OK. A počkať teraz. No, ja nemám akože... Mám tú hovadinu, že? Takže nemám, takže si budem musieť vykraftiť. A ako sa robí ten vozík? To zistíme práve teraz. Vozík sa robí takto, to som to nevidel. Yes. Ale určite, je to dosť krátke, tak ako, také blbé. Tak, prejdeme sa, neviem, kde som to vystával a tak. A ukončíme to, zoberieme sa to konečné masíčko a môžeme kľudne ísť. Teraz kde sú tie kolenice? Tu sú tie kolenice. Čo
Človek, ktorý vôbec nevie, kde má... Hele, kde má kolajnice? No okej. Hustý. No také tieto karbolky sa mi vôbec nepáčili. What? What? Hele, ako... To je iba zem. Jaskyňa. Au. Jasp. OK, tak to bude fakt dlhšie video. Zombík, máš nejaký problém? Kde si ty uchyl? Takže... Vrácame sa späť. Aha, tak tu si ty kreténe. Uchylný. Ale ja nechcem ja chcem metlu. Čiže lopatu. Tak. No dobre, tak sa vám priznám možno, že ste ho počuli, ako mi tu Hečko šuškal a je tu, ale on bude iba vlastne natáčať, takže pretože moja sestra keď natáčala, tak to vôbec nevyzeralo dobre. Tak prosím, aspoň nechajte takto, aby držal moju krásnu kamierku. Ale fakt si chcem skúpiť takedy stan na mobil. Dobre, tak počkajte, ešte vyjdem na balkón. Na super balkón. A rozlúčim sa s vami. Tak, ja sa s vami lúčim a možno sa uvidíme u ďalšieho dielu. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a nejaký pekný komentár a nezabudni, ak ma ešte nemáte v odberateľov, tak si ma určite dajte. Čaute.